Je ti teplo, девочка? Čo ti jebe, kokot starý? Nevidíš? Štím. Ёб твою мать, ты черт заебанный. Как тебя зовут? Je ti teplo, девочка? Je ti teplo, ty krasivá prostitútka? Počúvaj ma sem, ty gáčo. Ty si zo mňa robíš piču? Áno, robíš si zo mňa piču? A čo si spravil ty pre slovenský hybov? Ty odkundes. Ну почувай ма ти, ушата пичовина. Я реповал с Гагарином, keď ty si honil tú maličku cikulu v detskej izbe. A ty odkiaľ víš, že mám maličku cikulu, čo? Si ma šmiroval zas? Jak kokotko. Víš čo, teraz si ťa natočím, nech vidí celý národ skrz toto video, jaký si úchyl. Ty šulin fúzatý, počuješ ma? Šulin je tvoj tatko. Víš to, ja som ty. Ja mrazik, a.k.a. Ricky Rose, a.k.a. Boss Bossov, a.k.a. твоя страпата манка, Тефлон Дон, Тони Браско, a.k.a. твоя здурена, жилната, хлюпата цицина. Я mám na starosti все Vianoce na Blízkom východe a v Afrike. A jebávam, perím babu, aj perím babinu manku. Tu kurvu! Mrazika som zabil.